Pozdravujem vás, sestry a bratia. Touto upútavkou by som vás chcel pozvať na zajtrajšie živé vysielanie Slobodného vysielače o 15. hodine na prvú reláciu o Biblii, o našom Pánovi, Spasiteľovi Ježišovi Kristovi, o Bohu. Chcel by som poďakovať Pavlovi Hlávkovi a Jane Karáskovej. Hosťom budem ja a ďalší bratia a sestry. List Jakuba, 1. kapitola, 5. verš. Ak sa niekomu z vás nedostáva múdrosti, nech si ju prosí od Boha, ktorý proste a ochotne dáva všetkým a dostane sa mu jej. Ale nech prosí s vierou, bez akéhokoľvek pochybovania. Lebo kto pochybuje, podobá sa morskej vlne, ktorú vietor unáša a zmieta. Lebo nech si taký človek nemyslí, že dostane niečo od Pána. Muž to rozpoltený vo všetkom počínaní nestáli. Amen. Tak zajtra.